Michalicová jazdí na koni Allegra za Jaslovské Bohunice. Po nej sa pripraví Pavel Král na koni Čelza. Kde máte ono? Vy máte psov? Peťovi sa treba úplne starať. Ne? Jedna postráži psov a druhá môže pičať, hej? Sári, daj Ninke. Daj mi ju sem, ja ju zoberiem. Tak jete a už utekaj. Vykráčať, vyčistiť, odsedlať, alebo čo bude Peťo potrebovať? No to bola, že východňari vážni, srdce mi to spravili za 1300 € a to je ono, že už poďte pomôcť, čo tam objednaní máš 6380. Však sa dýma. Fakt? No. Som si říkal porozprávať o tej ceny, či som niečo spravíš na to. Čo povedz, že je to na tábor? Čiže som to vysvetlil. Môžu si tam dať reklamu, To nemajú tam. tabulu nejakú, aj na celý rok. Keď si pôjde dole, budú to všetko. To počul, no. No kamoš pre nich robil a už pred pár rokmi hovorí, že to neví, to sa to bývalo a čo robia. Sranda, keď sa nedá lopovať, tak to nejde. Inka, chceš byť na slnečku? Určite? A nebuď dlho, hej? Potom okolo obeda je prudké slnko, tak vtedy sa zašite, hej? Alebo si dať šutovku, alebo ťa pod niečím polejeme.